Žilina, tá motivácia, tam je vidieť v prvé chvíle. A pozor, teraz pozor. Tento center na prednej žrdi ešte na Dženku, je výborná práca Sauera, ale rovnako aj myslím, že to bol Samuel Petráš, ktorý zneškodnil ten pokus. Uvidíme, určite sa k tomu ešte dostaneme, či tam zapracoval niekto z tej defenzívnej trojčlenej línie, ale teraz defenzíva Dunajskej Stredy nezapracovala v zápätí dobre. 5 minút, by som povedal pár sekúnd, a ten priebeh, ten začiatok zápasu ho priam katapultoval z lavičky. Imunová aktivita na prednej žrdi, hneval sa tam smerom k hlavnému arbitrovi. Presa ale pokračuje stále ďalej, Káčer. Mendes vybral si i hneď Krstoviča znovu. Černohorský forward už v pokutovom území, chystá si to na lavačku, jeho spätná prihrávka na Leginusa. Keby v tejto pozícii chcel niečo konštruktívne riešiť s loptou, tak hrozila strata. Výborná hra oboch útočníkov Dunajskej Stredy na prvý dotyk a zaklincovať to mohol nikto iný ako Nikola Krstovič. So Stojčovským potom súboj pozdravila obaja, sa snažili pokračovať ďalej a pokračujú do ďalšieho súboja. Znovu Krstovič, narazil si o Veselovského a jeho strelecký pokus hlavačkou v 43. minúte nešiel na bránu. Neviem. Tá hra je... Op, pozor. Krstovič už je v pokutovom území a teraz prišiel ten prvý dôležitý zákrok z pohľadu domácich, naopak hostia chcú ešte využiť to momentum a Timún pálil po prihrávke od Sebastiana Nebilu. Tokrát center našiel presne Krstoviča, Dunajská Streda v 66. minúte ide do vedenia. Čiernohorský útočník striela svoj 17. gól v tejto sezóne na obrovskú radosť Adriána Guľu. Vypýtal si ho doslova. Doslova si ho vypýtal, pretože už v tých 16-kových situáciách bol všade. Lopta ho tam našla stále, bol nebezpečný a teraz mu to tam padlo rovno na hlavu a umiestnil to tam, kde to chcel umiestniť. Okrem tých gólov, ktoré Krstovič strelil, sa zapojil do už aj s týmto presným zásahom 30 gólových akcií. Aj tu je vidieť, aký je Krstovič kľúčový pre Dunajskú Stredu. Svoje by o tom vedel hovoriť brankár Slovana Martin Trnovský, ktorý od neho tu pred pár týždňami inkasoval dvakrát. Tak uvidíme, ktorý z tejto trojice to bol. Timotej Jambor, fantastický pokus, ale ešte lepší zákrok Samuela Petráša. A v tejto chvíli je dobojované. Hlavný arbiter Ivan Kružliak ukončil zápas.